Ahoj, ja som Focus a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme po dlhšom čase opäť hru. Aby toto videjko bolo o čosi viac zaživnejšie, tak som pozval jedného hostia do tohto videjka. Takže za každým, keď skapem, vy ho vlastne uvidíte, keď už bude hrať, takže tak. Takže, aby ste pochopili princíp tejto hry, táto hra spočíva ako napríklad Survive. No Survive, však je to vlastne Survive hra, ale táto hra je ako PUBG alebo Hizzy. A v tejto hre musíte čím najdlhšie prežiť, pripojí sa sem napríklad 98 hráčov, maximálny limit je 100 hráčov. A musíte si nájsť nejaký spot a potom už len si proste ťažite nejaké suroviny a musíte nájsť zbraň, pretože keď nemáte zbraň, tak veľmi rýchlo skapete a keď skapete, tak potom musíte opakovať ďalšie kolo. Vyskúšame to v lese, mohli by sme začať v lese. A už sem typek pristáva. A už aj odletel, pretože ma uvidel, že sem pristávam. A zdá sa mi to, alebo je to nejaký dom? Nie, to je chata. Chata v lese. Hej, ty čo robíš, aké otáčace manévre? Počkaj, no, typek ma zabije teraz. A vidím tu nejakú zbraň. Je to zbraň, že? Prosím, akačko, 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 super. OK, takže. Je Eminenku, to si robí srandu, to je blúdište. No tak, rip. Rip, rip toto kolo. Mohli by sme... Počkaj... Ježiš, strašiak. Tí dvere sa dajú otvoriť, super. Čož je pre mňa výhoda. Ale mohol by som zabiť toho typka, aby mi tu neprevzal všetky zbranie. Krabica, super. Ďalšie akačko. Yes, super, mám dve akačka. Náboje. A počujem tu kroky, ako sem niekto utekal. Ale to bude asi ten typek, čo sem tiež pristal. Takže tak. OK, takže teraz sa ideme vysomariť z tohto bludišťa. Alebo viete čo, ja si to prekopem. OK, už som si to prekopal. Takže. Inak toto je dosť aj nebezpečné, keď nad tým uvažujem. Lebo túto náhodou môže mať niekto dom postavený niekde v tých stromoch. A aké je percento, že si ho všimnem? Žiadne. Takže. Alebo môže byť aj niekto zakempený za tým stromom. Že proste takto tu bude kvočiť a dá mi hneď hlavu. A už vidím ďalší dom, takže ideme aj ten dom preskúmať. Ideme ho pozrieť, čo sa v ňom nachádza, ale... Nič sa tam nenachádza. Nič. Mohol by som si dreva naťažiť. Pretože keď si naťažím drevo, tak potom keby náhodou niekto zahájil po mne streľbu, tak vlastne si vytvorím ako štít. A to drevo mi bude slúžiť ako štít. Že si vytvorím proste stenu a tá stena vám bude kryť a za tou stenou budem kempiť. Dá sa mi to, alebo tam niekto prebehol? A nie, to sa mi zdalo. To, keď to listie padalo. A, je tam typek, zahajme palbu. Počkaj. Počkaj, ja idem na ňo, mne to nedá pokoj a ide sem. Ja som taký krivý, to si robí srandu. Ja sa môžem normálne hambiť. Tak on ma normálne zabije, ty kokos, normálne aj krompačom, ti hovorím. A skoval sa za strom. To si robí srandu, toto není, toto je akože fakt. Ja som fakt noob, ako, môžete sa mi kľudne smiať. Áno, a teraz nemám náboje. A na, z druhej strany, pôjde. No hurá, je to tam, kill. Počkaj, a ďalší typek ma obstreluje. Tak on bol, počkaj, jaj, on utekal akurát z kopca. Nevadí, ale aspoň mám jeden kill. Hey, yeah. Takže čaute, ja som Adam, strieľam sa tuto po kille s Focusom a môžeme ísť na to. Neviem. Mohli by sme ísť niekam do rohu? Neviem. Do rohu by to bolo dobre. Fúha. Dobre. Pôjdeme sem, aj keď je to riskantné, ale... Možno, že hneď nájdeme nejakú tú zbraň. Uha, tam je ešte typek voľaký, ten ide hen tam. Hej, aj tam dole je niekto. Toto není dobre. Toto vôbec není dobre.
Takže idem to tu preskúmať. Tuto, že či tu nájdem nejakú zbraň alebo niečo. To už vyrabované. Ale počujem, jak niekto otvára truhlice. Tu niekto je si mi... Yeah. No tak dobre, toto bola dlhé. Packed in your stack, especially in the back. Brother, wanna thank your mother for a butt like that. Ľudia, aby som vám dokázal, že ja som ten najlepší hráč v tejto hre, tak dám teraz 2 killy. Keďže sa to Adamovi nepodarilo, Adamovi sa nepodarilo dať ani 1 kill, mne sa podarilo dať aspoň 1 kill a teraz dám 2 killy. Mohol by som ísť na kopec a na tom kopci, ale není to isté, že na tom kopci bývajú zbrane. Väčšinou na kopcoch nebývajú zbrane, väčšinou bývajú v domoch zbrane, takže z toho usudzujem, že rovno sa na to vykašleme, nepôjdeme na kopec, ale pôjdeme do domu. A keď tak, že by v tom dome bola nejaká zbraň, tak by som ju rýchlo zobral a utekal by som proste preč. A my máme proste obmedzený čas na to, aby som proste zobral zbrane, pretože potom už pôjde tá zóna. Takže už tu vidím, že v tom dome niečo svieti. Pravdepodobne to bude nejaká zbraň, alebo možno, že to bude truhlica. Ak by to bola truhlica, čo by bolo celkom super, ale najskôr by sme tam mohli nájsť nejakú bandáž. Tá bandáž by nám veľmi zachránila život. Ó, je to zbraň, super. Takže máme samopal, aj náboje máme pre istotu, a aj to je svetlo. Jasné, to svetlo ma úplne poplietlo. Takže, máme samopal, pre istotu máme aj 37 nábojov, čož není až tak málo. Pre istotu si naťažíme dreva, keď tak si spravím zase štít. A máme trochu lagy, čo nám až tak nevadí. Momentálne je nažive 94 ľudí, čož není až tak málo. Mohli by už pomaly pokapínať. Pokapínať jak také muchy. Ešte si naťažíme trochu dreva. Dobre, takže ideme ďalej. Na mapke si teraz vyznačím miesto, že kam by som sa mal dostaviť, kam by som sa mal prepraviť. Takže dáme si niekde ďalej. Dáme si tu... Tu je nejaké mesto, takže mohol by som ísť do toho mesta a snad si ma behom tej cesty nikto nevšimne. Vidím tam nejaké svetlo, ale to snad tam nikto nebude. Tu je nejaký baráček, tu je nejaký domček, takže ideme sa tam pozrieť. Ideme to očekovať. A už nám ide zóna, už sa ide mapka zúžovať, takže teraz veľmi rýchlo. Teraz to nie je žiadna sranda, musíme si dávať bacha na takéto veci. A lagy, ou. Oh. Snaď ma tu nikto neprekvapí, pretože toto je taká... A už tu niekto bol, už to tu niekto raboval. Opatrne. Hlavne nenápadne a byť potichu. A už to tu niekto vyraboval, takže bohužiaľ. Bohužiaľ si nás tu nepočkala žiadna zbraň, takže budeme musieť ďalej patrať po zbraní a po ostatných surovinách. Zóna, očakujem tú zónu. A zóna ešte sa nezužuje. Zužuje sa? Nezužuje sa. Není ju vidieť ešte. My ideme teraz k tomu ako vyznačenému miestu, čo som si proste vyznačil na mape. A už tu niekto po mne pálí. Z pravej strany. Počkaj, zozadu. Zozadu, dobre, teraz som si spravil štít, dám si pre istotu samopal. A typek, a blíži sa sem typek teraz. Uteká sem typek. Ide po ľavej strane. Zahajil palbu, počkaj. On má raketomet, to si robí srandu. Uteká sem z ľavej strany, už je hneď vedľa mňa. Prosím, nech ho trafím, prosím vás. Pane Bože, nech ho trafím a... Jo, je to tam! Prvý kill. Najlepší som, najlepší z najlepších. Škoda, že ten typek nemá bandáž. Keby mal bandáž, tak by som sa mohol ošetriť. O, ten mi normálne priniesol strašne veľký užitok do inventára. Pretože zidu sa mi náboje, tehla by sa mi tiež zišla. Tiež keby som vedel, jak ju použiť. Máme tu aj brokovnicu, brokovnica sa tiež zide. Náboje, to je automatika, tiež. A granát, máme tu aj granát. Počkaj, teraz sa neviem rozhodnúť, či mám... Mohol by som vyhodiť túto zbraň, tam má len 4 náboje a mohol by som to zobrať za... Počkaj, železo potrebujem, to je automatické. Ale teraz musím sa rozhodnúť, že čo skôr. Táto má len jeden náboj, takže zoberiem si túto s tými 4. To je brokovnica? Jak to strieľa? To je samopal. A už to nemá náboje, takže to vyhodím. Počkaj, musím to vyhodiť. Ičkom si dávam inventár a teraz by som to mal vyhodiť, pretože to už nemá náboje. Takže to vyhodíme do koša. Teraz dajme späť. Počkaj, dúfam, že som nevyhodil viacero zbraní. Devinku budem potrebovať. Dobre, takže ideme ďalej. Počkaj, musím skontrolovať tú zónu. Dobre, pohodičke. Takže máme jeden kill. Momentálne sú nažive 43, ich je nažive. Potreboval by som súrne nejakú bandáž, pretože keď ma stretne nejaký ďalší pouličník a už tu ma... Počkaj. Ježiš, ja som sa tak zlakol, ja, že to je normálny typek a to je voľaká ona. Čo to je? Drevo?
Ale úplne to vypadalo, jak keby tam bola postava. Takto zo spodu. Keď sa teraz sem približím na spodok. A úplne to takto vypadalo, jak postava. Úplne to vypadá, jak postava. Nevadí. Nemusel by som ísť sem takto na kopec, pretože keď zase pôjde tá zóna. Inak najhoršia vec, keď ste na kraji mapy a idete na kopec. To je úplne že najväčšia chyba, pretože keď ide zóna, vy tak či tak musíte proste pred tou zónou utekať. A keď ide tá zóna, tak ono vám to uberá HPčka. Takže musíte utekať pred tou zónou vždycky, aspoň do stredu mapy. Takže my teraz tiež ideme proste na výpravu, na takú dlhšiu výpravu. A ideme utekať pred tou zónou. Už sa blíži tá zóna. Jasné, už sa blíži tá zóna, takže my teraz musíme si dať bacha, aby nás tá zóna proste nezastihla, lebo keď ma zastihne, tak som prdeli, nemám ani bandáž, takže nemám vlastne sa čím ošetriť. A vidím tu aj náboje. No, pekne, takže už tá zóna už je blízko. Blízko, takže radšej idem utekať, radšej idem ďalej. A keď si dám granát, tak pôjdem rýchlejšie. Takže ja keď mám krompač, tak utekám s krompačom pomalšie, a keď mám granát, tak idem rýchlejšie. Takže to by aj dávalo logiku, ale však... No už sa tá zóna blíži. Ja musím mať tú bandáž, lebo ja bez tej bandáže som prdeli, lebo ja už mám len 7 HPčok zo 100. Takže musím si zobrať bandáž a tou bandážou keď tak sa ošetrím. No, už to je v prdeli. Toto... Mňa ani nezabije žiadny typek, ale mňa zabije zóna. Už to tak predpokladám. Už mám taký viac menej predpoklad. Takže dúfam, že toto nebude vyrabované, dúfam, že tu nájdem bandáž a dúfam, že sa ošetrím. Pretože nič iné mi nezostáva. Takže... Teraz sa už len modliť, aby tu bola bandáž. Dúfam, že to nebude vyrabované. Není tu. Takže ja musím utekať. Poď. Sice tá bandáž by sa veľmi zišla, fakt, teraz. Inokedy to býva tak, že nájdem bandáž a nemám zbrane. A to je, tam je zbraň. Ja som myslel, že to je... Počkaj, očekujem to. A to je 9 a to chodte akože do keľu. Keď tak náboje zoberem. Dobre, takže musíme utekať jedným smerom. Ja som si ho naozaj nevšimol. Ja som absolútne nevidel, že tam volá kto je ty kokos. A on bol ešte tak potichu. Nevadí, dal som jeden kill. Takže, neni som noob. Hey, yeah. No, takže som tu zase ja späť, lebo pokus zomrel. Takže on dal jeden kill, ja idem pre druhý. No, teraz zmeníme taktiku, ideme niekam pri kraj, lebo do nejakých tých väčších miest to nie, lebo doma skôr zbraň, tak to má lepšie. Pôjdeme, čo ja viem. Tam niekde pri kraj. Dobre. Dúfam, že tam bude nejaká zbraň alebo niečo. Lebo... sa strašne na začiatok zide. Ojojoj. Takže nejdem tam sám, je tam aj niekto ide do toho druhého. Ou, nie. Poď, nie. OK ľudia, týmto by to bolo odo mňa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak plesknite like. Ak ste tu noví, budem rád, ak sa prihlásite na odber. No a ak by ste chceli v ďalšom pokračovaní alebo v nejakej inej hre, ak by ste chceli tiež nejakého hostia, tak mi určite dajte vedieť dolu do komentára. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.